Oči nad vecami, ktoré sa tu dejú. A už moralizujem, ne. Nechcem moralizovať, sám som nenajlepší človek, ale snažím sa nebyť a podľa mňa, keby sme tak robili všetci a robili to, čo robíme a robíme to poriadne, to je jedno, či prebalujeme starých ľudí, či pratáme smetie, či robíme hudbu, či radzi pijeme pivo, alebo to je jedno, co. Ale keby sme to robili poriadne všetci, tak tento svet je podľa mňa o mnoho krajší a o mnoho lepší, keby sme riešili iba to, čo máme robiť a neriešili ostatných. Takže si vážme rodinu, vážme si lásku, vážme si život. Nechcem vám rozprávať, čo máte robiť. Ja to chcem robiť a tým, že môžem robiť hudbu, tak sa to dá, lebo dá sa tou hudbou ľuďom spôsobiť smutná nálada, dá sa zrobiť pekná nálada, dá sa ovplyvňovať masy, dá sa ovplyvniť jedného človeka, ale toto je úplne proste masaker, čo vám poviem. Hudba na spáka, dúfam, že to tak bude naďalej.
Lukáš Valkučák. Robina Burkáčová.